aj keď vás odlúčia od rodiny. Čo sa deje? Kam ju berú? Treba nájsť odvahu. Urob niečo. Potrebuje nás. Pozri na mňa. Ideme po tvoju mamu. A stane sa zázrak. Televízia Joj vás pozýva. Tvoje deti potrebujú tvoju dôveru. Do čarovného sveta. Poďme! Dokážeš to, Dumbo. Kde sny dávajú schopnosť lietať. Leď. Dumbo. V piatok o 20:35 na Jojke.